dnešnom videjku sa pozrieme na extrémne výkonný počítač fanúšika. Pozrieme sa, aké komponenty sa nachádzajú v počítači a aká je jeho výsledná suma. No a postavíme si Halik PC do sumy fanúšikového a porovnáme si tie dva počítače. Zdravím vás všetkých opäť pri ďalšom videjku a dneska sa ideme znova pozrieť na počítač od môjho fanúšika. Každopádne fanúšik mi poslal zostavu pod jednou z mojich videí a napísal mi, čo si o nej myslím. Tu mi napísal komponenty a ja som s tým dal ešte takú menšiu debatu o tom, pretože mu tam aj chýbalo chladenie a tak ďalej. Však si to môžete sami pozrieť. Toto videjko som rozdelil opäť do troch fáz. V prvej fáze videjka sa pozrieme na komponenty fanúšika a povieme si ich výslednú sumu. V druhej fáze videjka si posadíme Halik PC a pokúsime sa ho urobiť lacnejší a lepší. No a v tretej fáze sa pozrieme, či Halik PC je naozaj lepší a pozrieme sa nejaké benchmarky. No takže ja som si to všetko nahádzal do košíka a takto zhruba nejak vyzerá fanúšikov počítač. Hej, dobrý PC by som povedal, ako keď si môžeš im grafiku, tak zistíš, že sa asi nedá o nejaký budget počítač. Samozrejme, procesor tu je osadený AMD Ryzen 9 7900 X3D, ktorý má 12 jadier, 24 vlákien, základom taktiež 4,4 GHz s turboboostom na 5,6 GHz, čo je akože dosť insane. Cena tohto procesora je 418,90, hej. Ale k nemu sa dneska dostaneme. Vodné chladenie Asus ROG Strix LC2 360 ARGB. Dobrý vodník, nič na ňom nie je také zlé. Tiché chladenie, kvalitné chladenie. Základná doska Asus ROG Strix B650 EE Gaming Wi-Fi. Vizuálne vyzerá akože naloženie. Veľmi kvalitná doska, veľmi pekná doska. Dostávame sa na grafickú kartu, čo je Asus TUF GeForce RTX 4070 Ti Super. 16 GB od Asusu. Tieto Asusy sú brutálne. Ako taktiež proti ním absolútne nemôže nič vytýkať. Je to dosť veľká cena, ale za tú cenu ti to ponúkne fakt ten výkon, ktorý má. No a nejaké 30 GB RAM, DDR5, 6000 MHz, klasika. Tento disk ináč chcem podotknúť, že tento disk je taká drba. Rýchlosť čítania 7000 MHz z rýchlosťou zápisu 6000 MHz a reálne to má životnosť 800 zapísaných terabajtov, kámo. A za 95,90. Dovi. Toto je brutálne SSDčko. No a nejaký MSI Mac, zrovna by som ho tam nekupoval, pretože nemám tu ani recenzie, ani nič, že neviem o tomto zdroji nič, takže by som ho tam nedával. Kejska, taktiež celkom pekná, taká, že pohodička. Ja by som si ju hodil pod stôl, neviem, kde ju máš ty. Má tu USB-C-čko, nejaké USB-čka, slúchadlo na mikrofón. Podľa mňa vyzerá dosť dobre. No a teda výsledná suma tohto počítača je 2341 €. Aj 20 centov. Ale tak keď chceš maximálny výkon vo väčšom rozlíšení, možno že už v 4K, v 2K, tak kámo asi takýto počítač na to určite potrebuješ. No a my sa momentálne presúvame do fáze 2, kde si ideme postaviť Halik PC, kde cieľom je postaviť lacnejší, lepší. Ale ešte predtým, než sa presunieme do fáze 2, by som rád, keď ideš dole pod videjko, kde je čierne tlačítko odoberať, ktoré by sa proste stlačiť, pretože chcem dať do konca roka 3000 odberateľov. No a pre mňa je to extrémna motivácia, kým mi tie odbery tam pribúdajú. Je to zdarma, môžeš hocikedy zrušiť a mňa to extrémne motivuje tvoriť ďalšie takéto videjka a radím vám tu vlastne s počítačmi zdarma. Takže rýchlo klikni na ten odber a poďme si ukázať konečne Halik počítač. AMD Ryzen 7 7800 X3D. Môj obľúbený procesor, chalani, za sumu 395,90, 8 jadier 16 vlákien, základom taktiež 4,2 GHz s turboboostom na 5 GHz. Redetko na 4K ultra detailoch, 7800 X3D na 115 FPS a 7900 X3D, 118, 117, teraz je to tak vyrovnanejšie. Jednoducho v tejto hre ťaha lepšie 7800 X3D a to je lacnejšie o 23 €. No a preto som zamienil po tomto procesore. Takže za mňa sa tam môžeme dať 395,90 do košíka. Ďalším komponentom je samozrejme chladenie tohto počítača, ktoré je veľmi dôležité. No a tu je výhoda, že 7800 X3D až tak nekúri a stačil by tam pohode aj vzduchový chladič. No ale z princípu som tam dal aspoň takýto Deepcool LS520 SE, je to vodné chladenie. Kvalita taká, že v pohode, není to nejaký že najväčší extrém, ale nie je to zase ani úplný bullshit. 86,90 do košíka. Ďalším opäť veľmi dôležitým komponentom, kde si všetky komponenty našroubujeme, je samozrejme základná doska, ktorú som vyberal MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi. Je asi o 130 € lacnejšia, ako mal fanúšik v zostave. Patrí takisto medzi top dosky k procesoru 7800 X3D, taktiež ako aj henta. Doska je na socket AMD AM5, čo samozrejme spĺňame. Máme sa na 4 DDR5 rámky s maximálnou frekvenciou 4600 MHz. A hlavne keďže to AMD AM5,
tak vám to môže slúžiť až niekoľko generácií a môžete tam dávať čipy až do roku 2027, čo sa samozrejme dosť oplatí, že? Doska má aj 3 N2 sloty, takže ja si myslím, že si to tam krásne môžeme ísť dať 199,90 do košíka. Ďalším komponentom je tá najdôležitejšia vec zostavená hry a to je samozrejme grafická karta. Ale ešte predtým by som bol rád, keď ideš rýchlo do opisku videjka, kde je link na môj TikTok, kde tam mám skrátený content o počítačoch, čiže si tam môžeš pozrieť nejakú hernú zostavu do 1 minúty. Je tam samozrejme vyššia zostav ako tu na YouTube. Zbehni tam, zanechaj tam follow, aby si mal viac informácií o počítačoch. MSI GeForce RTX 4080 Super 16GB Ventus 3xOC. Je to brutálne krásna karta, ako musím povedať. To aj aký má výkon, akože to je úplne insane. Zameral som sa na test v Cyberpunku, týchto grafík. Môžete vidieť, že 4070 Super, čo mal fanúšik počítači s mojím procesorom, ťahá na priemerne 153 FPS. A RTX 4080 Super, čo mám teraz v mojom počítači s mojím procesorom, ťahá na 181 FPS. No a v 4K to máme na mojom počítači 53 FPS a na fanúšikovom 42 FPS. Takže stále ma zaujíma, či to dáme pod cenu fanúšika, pretože už teraz vidíme o mnoho lepšie FPS-ka. Bez nejakých rečí to tam môžeme dať 1159 € do košíka. Ďalším dôležitým komponentom počítača je samozrejme operačná pamäť, čiže nejaké tie rámky. Tu som vyberal Corsair 32 GB DDR5 s frekvenciou 6000 MHz, s časovaním CL30, RGB Grey, AMD Expo. Kto nevie, čo je to AMD Expo, ako som už hovoril, zbehnite na môj TikTok, je to ako prvé videjko, čiže si ho môžete pozrieť. Poďme si ich tam dať 147,90 do košíka. Keď už sme pri tej pamäti, tak hry si niekde predsa nainštalovať musíš a tu som vyberal SSDčko Kingston KC 3000 NVMe 1 TB, 850 TB a rýchlosť čítania 7000 ms s rýchlosťou zápisu 6000 ms 9590 do košíka. Predposledný komponent, zároveň veľmi dôležitý komponent je napájanie tohto počítača, čo je samozrejme zdroj. Taká jedna príhoda medzi tým, ako som stále tento počítač, prešiel jeden deň, no a ja som tam mal v pláne dať Be Quiet 850W. Vypredal sa. Klasika. Ten Be Quiet by tam bol asi najideálnejší, pretože reálne sa správal ako platinový zdroj a bol za cenu 130 €. No ale nesklonil som hlavu, pretože som našiel tento EUGA Supernova 850G7. Je postavený z kvalitných japonských materiálov, chalani, je proste brutálny, kvalitný. Je to gold s účinnosťou 83% a v tejto stave bude pohode stačiť. Stačil by tam aj 750W, ale povedal som si, že predsa je to počítač, ktorý sa dá veľmi dobre upgradeovať až do aleluja. Tak som sem dal takýto, aby tam bolo nejaký ten priestor. 114,90 do košíka. No a posledným komponentom v Halik 5 a zároveň vo fáze 2 je NZXT-H7 Flow RGB Black, čo je samozrejme PC case-ka. Tu som vybral takto krásnu čiernu s RGB-čkovým predným ventilátormi, samozrejme zadný nám nesvieti, čož nevadí, by som povedal až tak. Má to 3 140 mm ventilátory vpredu, to sú tieto RGB-čkové a jeden 140 mm vzadu. Čo sa týka NZXT, je dobrá značka caseok, vodného chladenia. No a veľmi dlho som sa tešil, keď sú osadíme nejaké zostavy a konečne prišiel ten čas, kedy sa môžeme dať 139,90 do košíka. No a druhú fázu končíme tým, že náš počítač nám stojí príjemných 2340 € aj 30 centov, kde sme samozrejme cel splnili, pretože to si pamätá, tak počítač fanúšika stojí 2341 € aj 20 centov, čiže asi o 90 centov máme lacnejší počítač. A či je výkonnejší, dozviete sa vo fáze 3. Tu môžete vidieť v bakačku Ultra Settings, že môj ťahá na 96 FPS a fanúšikov na 82. Nie, že to presne je super, ale na obidvoch nie je super, čiže to porovnávam takto. Spider-Manovi môj počítač 167 FPS, fanúšikov 142 FPS a on mi hlavne povedal, že hráva Cyberpunk a tu ja mám 4445, 139 FPS a fanúšik 123. Zanechajte proste odber a raz tu budem tie dva počítače mať a porovnám ich reálne. Všetko to bolo v ultra nastaveniach a 1440p. Ja vám ďakujem za to pozranie videjka až sem. Vidíme sa pri ďalšej zostave. Pozrite z tohto albumu hociakú zostavu, aké sa vám bude páčiť. Ďakujem krásne, skladne počítače a čaute.